Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, vítam vás na tlačovej konferencii, tentokrát na medzinárodnej tlačovej konferencii v Národnej rade Slovenskej republiky. Ako viete, dnes na Slovensku začala medzinárodná konferencia GlobSec, to je konferencia globalistov z celého sveta, v podstate z celej Európy, kde sa schádzajú ľudia, ktorí majú to globalistické vnímanie sveta, kde sa utvrdzujú navzájom vo svojich názoroch a snažia sa presvedčiť celú verejnosť, že to sú názory všetkých ľudí a že to je jediný správny pohľad na svet. My sme sa tu však dnes zišli, európski patrioti a vlastenci z rôznych európskych štátov, európskych krajín, aby sme prezentovali, že nie len ten globalistický názor je ten správny a nie len globalisti majú právo prezentovať svoje názory v médiách, ale pretože sú na Slovensku a takisto aj v celej Európe milióny ľudí, ktorí majú iné názory a volajú po inom spoločenskom usporiadaní, po spravodlivosti, volajú po slobode a sú proti cenzúre, tak sme na počesť týchto ľudí zorganizovali dnešnú medzinárodnú konferenciu, ktoré sme dali príznačný názov Konferencia proti globalizmu. Dovolte mi predstaviť vám našich ctených hostí zo zahraničia. Pána Grzegorza Brauna z Poľskej konfederácie. God bless you. Štefana Kotreho z nemeckého Bundestagu zo strany AfD. Pána poslanca Kobzu z Českej snemovne. Takisto pána poslanca Filipa de Wintera, poslanca Belgického federálneho parlamentu. Pána Adriána Axinia z Rumunskej aliancie pre jednotu Rumunov. Takisto poslanca Rumunského parlamentu. Enrika Rafaela Barbera, poslanca, alebo teda predstaviteľa strany Son Catalans, čiže katalánskeho hnutia, ktorí takisto pricestovali sem na Slovensku, aby spoločne podporili našu deklaráciu a spoluprácu v boji proti globalizmu. Zhodli sme sa dnes na tom, že tak ako tu stojíme, všetci spoločne odmietame súčasnú politiku Európskej únie, súčasného bruselského vedenia Európskej únie na čele s pani von der Leyenovou. Európska únia nie je Európa. A my odmietame, aby tieto dva pojmy boli zamienené. My sme za Európu. Samozrejme, že sme za Európu. Sme Európania, nie sme Afričania, nie sme Američania, nežijeme v Ázii, žijeme v Európe a preto sme za Európu. Sme za európsku spoluprácu, ale sme za spoluprácu, ktorá bude ekonomicky výhodná pre všetkých súčasnených, ktorá bude benefičná pre všetky štáty a nebude slúžiť nejakej totalitnej vláde alebo diktátu nejakej nadnárodnej moci, či už globalistickej, alebo nejakej cudzej ambasáde, alebo nejakej nadnárodnej korporácii. Spoločne odmietame európsku dúhovú agendu, to znamená presadzovanie LGBTI a gender ideológiu. Spoločne odmietame európsku zelenú agendu, to znamená všetky tie programy, ako je Fit for 55 alebo Green Deal, vypínanie nukleárnych elektrární a podobné politiky, ktoré likvidujú európske hospodárstvo. Spoločne odmietame globalistickú agendu, či už je to nadvláda veľkých nadnárodných korporácií, zavádzanie digitálnej cenzúry, obmedzovanie hotovosti alebo digitálna kontrola, prípadne špehovanie občanov. Takisto spoločne odmietame novú pandemickú zmluvu WHO a zavádzanie globalistickej nadvlády nad jednotlivými suverénnymi štátmi, ktoré majú právomoc rozhodovať o svojom vlastnom živote, o svojom vlastnom osude. Ako som povedal, sme za Európu, ale nie sme za súčasnú európsku politiku, nie sme za politiku súčasnej Európskej únie. Ja by som teraz poprosil jednotlivých pánov poslancov z jednotlivých štátov, aby povedali aspoň zo pár slov, pozdravili Slovenskú republiku, prípadne pozdravili divákov u seba doma, aby bolo jasné, že v Európe s týmito názormi rozhodne nie sme sami. Že podobné názory, ako my tu stojaci, majú milióny Európanov po celej Európe, a tieto názory musia byť vyslyšané. Čas zmien nastal, čas zmien prichádza a my sme odhodlaní túto našu misiu, túto našu zmenu v Európe spoločnými silami za spoločnej spolupráce presadiť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne a poprosím teda prvého rečníka, pána Grzegora Brauna, aby povedal zo pár slov. Grzegorz, nech sa páči. Thank you. God bless you. God bless this beautiful country. Boh vás žehnaj a Boh žehnaj túto krásnu krajinu. Good news for everybody. Sú to dobré správy pre každého. Normal life is possible. Normálny život je možný. Peace is possible. Mier je možný.
prosperity is possible. Aj prosperita je možná. Everything that is possible here in Europe, we meet friends and collaborators from different countries, so different but united in our anti-globalist agenda. To všetko je možné tu, to všetko je možné aj v Európe. Stretli sme sa tu dnes s priateľmi, s ľuďmi, s ktorými si rozumieme, aby sme sa postavili globalistickej agende. Thank you very much. It's an honor to be here in your parliament. It's an honor to meet so many well-known parliamentaries from different European countries that oppose their countries being overtaken by new totalitarian agenda of European Union. Ďakujem, že tu s vami dnes môžem byť, s priateľmi, s ľuďmi, s ktorými si rozumieme aj v tomto parlamente a že tu môžeme spolu diskutovať a byť a oponovať tejto novej totalitnej agende. Thank you very much. Ďakujem pekne poslancovi Brownovi za prívetivé slova. Poprosím teraz pána poslanca Kobzu, takisto krátky pozdrav. Dámy a pánové, dobrý den. Je politikou našeho hnutí SPD, že podporujeme spolupráci v Evropě na základě národních států, podporujeme respekt ke konzervativním hodnotám, na kterých stojí naše společnost, jako je rodina, úcta k předkům a respekt k lidskému životu jako takovému a samozřejmě ke svobodě bez sledování, bez nějakého dozoru, bez cenzury, bez čehokoliv, co by nějakým způsobem mohlo zasáhnout naše rodiny. Proto odmítáme věci, jako je Istanbulská úmluva, odmítáme samozřejmě decivilizaci a deindustrializaci naší země, ať už pod záminkou Green Dealu nebo nějakou jinou. Sešli jsme se tady s ostatními zástupci politických stran z Evropy, abychom tyto svoje názory si porovnali, abychom zjistili, že spoustu věcí vidíme společně. Jde nám o budoucnost našich dětí, o budoucnost naší země a jsme připraveni právě touto konzervativní společností dokázat, že v tom nestojíme sami. Není to tady každý z nás jenom jeden, jsme tady všichni a za náma jsou ještě další. Takže tato konference měla obrovský význam a já jsem přesvědčen, že vstoupí nějakým způsobem do dějin. Děkuji vám a přeji hezký den. Ďakujem pánovi poslancovi Kobzovi. Poprosím teraz poslanca nemeckého Bundestagu Stefana Kotreho takisto o pár slov z Nemecka. Nech sa páči. Ich freue mich, dass ich heute hier sein darf im Kreise unserer politischen Freunde und dass wir, die Patrioten aus Europa, hier eine Agenda haben, die uns die Zukunft in Europa sichern wird. Teším sa, že tu môžem byť v kruhu našich priateľov a že budeme môcť spolu vytvoriť budúcnosť, ktorá bude mať. Denn die real existierende EU, das ist nicht Europa. Teraz existujúca Európska únia, to nie je Európa. Und die Idee von Europa ist, das ist vor allen Dingen eine freiheitliche Idee. Idea Európy, to je idea slobody. Das ist eine Idee von Wohlstand. To je idea blahobytu. Und das ist eine Idee von Meinungsfreiheit. A to je idea slobody myšlienok. Und all das berücksichtigt die real existierende EU leider heute nicht mehr. A teraz, žiaľ, tento stav nie je naplnený. Wir sehen, dass unsere Ökonomie zurückgehen, dass wir eine Deindustrialisierung in Europa erleben. Vidíme, že naše ekonomiky stagnujú alebo klesajú, že náš priemysel klesá. Und wir sehen auch, dass die Menschen nicht mehr frei reden wollen, weil sie sonst Angst haben, ja, schief angeguckt zu werden oder sogar aus dem Job zu fliegen. Ľudia sa boja slobodne hovoriť. Nielen kvôli tomu, že na nich bude krivo hladené, ale aj preto, že sa boja o svoju prácu. In Deutschland zum Beispiel sagen Umfragen, 2/3 der Deutschen wollen nicht mehr über die Themen Migration, Gender, Islamisierung sprechen. Prieskumy v Nemecku hovoria, že až 2/3 Nemcov sa boja hovoriť o témach, ako je gender alebo imigrácia.
Aber für uns, die wir die Bürger vertreten, ist klar, wir sprechen über diese Themen. Ale pre nás, ktorí zastupujeme občanov, pre nás je jasné, že my musíme hovoriť o týchto témach. Und diejenigen, die darüber nicht sprechen wollen, die uns einen Maulkorb umhängen wollen, die wollen die Probleme nicht lösen, sondern im Gegenteil verschärfen. Tí, ktorí o týchto problémoch nechcú hovoriť, tí sa snažia tieto problémy iba zhoršiť. Und da sagen wir mit unserer Politik, das wollen wir nicht. Wir wollen den Bürgern wieder eine Stimme geben. My hovoríme našou politikou, toto nechceme, hlas pre nás je riešenie. Und das Prinzip dahinter ist natürlich das Prinzip des Patriotismus, das Prinzip des Europas der Vaterländer und eben nicht der Gleichmacherei. Za tým je princíp patriotizmu, teda Európa ako združenie otčín štátov. Und ich freue mich, dass wir heute hier auseinandergehen mit einem Text, eine Deklaration, die uns alle eint und die uns die Zukunft weist. Vielen Dank. Ďakujem vám. Odchádzam odtiaľto s radosťou, nakoľko sme teda prijali text, kde vlastne je toto všetko zhrnuté. Ďakujem pánovi poslancovi Kotremu. Poprosím o pár slov pána poslanca Belgického federálneho parlamentu, pána Filipa de Wintera, zo strany najsilnejšej opozičnej strany Vlaams Belang. First of all, I would like to say that it's an honor for me to be here in the Slovak parliament because the Slovak Republic, but also the Czech Republic, are for us as Flemish people, and I'm the first vice president of the Flemish parliament, an example that it's possible to establish independent nation states in Europe. Je mi cťou byť tu medzi vami, zvlášť tu v tomto parlamente, keďže Slovenská a Česká republika sú mi veľmi blízke a sú príkladom toho, ako sa môžu stať dva národy nezávislými a s dobrými vyváženými vzťahmi. The nation states are the only alternative for the globalist European Union because nation states are respectful to the language, to the culture, the identity, the history of the native people of Europe. Európa národov alebo Európa štátov je významnou protiváhou tej globalizovanej Európy, pretože len národné štáty rešpektujú jazyk, tradície, korene a vlastnú históriu. Our parties, we represent the future of Europe. We represent the real Europe. We represent the Europe of the 100 flags. We don't represent the European Union. We don't represent the European Commission. We don't represent the European Parliament. We represent the Europe of the people. And there is a popular common uprising coming on with the next European elections in June 2024. My sme budúcnosťou Európy, zastupujeme národné štáty, nezastupujeme žiadne európske inštitúcie ako Európska komisia, Európsky parlament, ale sme budúcnosťou, ktorá môže uspieť v najbližších európskych alebo voľbách do Európskeho parlamentu. A revolution of the common people against the globalist elite, a revolution of the nation states against the European Union. Jedná sa o určitú revolúciu elít alebo národných štátov voči Európskej únii, teda akémusi globalizovanému celku. But first of all, there are elections here in Slovakia in September, and that's why I want to wish Hnutie Republika and Milan, their leader, all the best for those elections. I think they will be very successful because they represent our ideas, the ideas of putting our people first. A tu budete svedkami parlamentných volieb už čoskoro, už v septembri, a preto by som rád zaželal Hnutiu Republika, pretože zastupuje práve ľudí a uprednostňuje ľudí a dáva ich na prvé miesto, aby úspeli v týchto voľbách, ktoré budú. And together we make Europe great again. Thank you. Filip, thank you very much. Ďakujem pánovi poslancovi De Winterovi za pozbudivé slova a za blahoželanie. Poprosím ešte o pár slov pána Adriana Axinia z rumunského poslanca zo strany Aliancia za jednotu Rumunov. Nech sa páči. Thank you. Europe needs once for all
to separate the truth from the lie, the good from the evil. Európa potrebuje pre raz a navždy oddeliť pravdu od klamstva a dobro od zla. The future of our civilization depends on what we are, on what we do. Budúcnosť našej európskej civilizácie závisí od toho, kým sme a čo robíme. One by one, nations are getting back on track and prospects look very promising. Jeden po jednom národy sa dostávajú späť do svojich kolají a vyhliadky vyzerajú sľubne. Our opposition as sovereignist, as patriots, as conservative is a logical and justified reaction. Naša oponentúra alebo naša opozícia voči tomu globalistickému prúdu ako suverenistov, vlastencov a konzervatívcov je logickou a oprávnenou reakciou. We are like antibodies fighting a spreading infection. Sme ako liek, alebo sme liek proti tomuto šíriacemu sa vírusu alebo infekcii. Globalists hate us. Globalisti nás nenávidia. Why? Because we love our countries, our national identities and our wonderful traditions. Prečo? Pretože milujeme naše krajiny, milujeme naše národné identity a naše krásne tradície. This is what they hate the most. To nenávidia zo všetkého najviac. And for that reason, they will lose. A z tohto dôvodu prehrajú. Our time is now. Thank you. Náš čas nastal. Ďakujem veľmi pekne pánovi Aksiniovi, poslancovi rumunského parlamentu, za úprimné a povzbudivé slova. Skutočne globalisti sú odsúdení v dlhodobom horizonte na porážku, pretože hodnoty, ktoré prezentujú a reprezentujú, nie sú hodnotami trvácnými, nie sú hodnotami nadčasovými a nie sú hodnotami večnými, na rozdiel od tých tradičných a rokmi overených hodnot. Poprosím ešte o pár slov pána Enrika Rafaela Barbera z katalánskej strany Son Catalans. Nech sa páči. Thank you. I want to thank the Republican Party and all my European colleagues for this meeting. Chcem poďakovať Hnutiu Republika za toto stretnutie, ako aj všetkým mojim európskym priateľom a kolegom. It's an example that there is still some normal and proud European people. Je to príklad toho, ako sa môžu zísť ľudia, ktorí sú hrdí na svoju kultúru, na svoje krajiny. And that we have a future. Our future is called patriotism. A preto máme budúcnosť a budúcnosť sa volá patriotizmus alebo vlastenectvo. I want also to give a big salutation to Slovakian people. Chcel by som veľmi pochváliť všetkých slovenských ľudí, všetkých Slovákov. As you have been fighting for your identity, your language, your history and your sovereignty against the globalist agenda. Pretože ste bojovali a uspeli ste v obhajobe za svoju suverenitu, za svoj jazyk proti globalistickej agende. As we are doing in Catalonia. Takisto ako to my robíme u nás doma. So all the best and good luck. Všetko najlepšie a veľa šťastia. Ďakujem pekne pánovi poslancovi Rafaelovi Barberovi za príjemné slová, hoci ten boj proti globalistom ešte bude musieť pokračovať, pretože globalizmus naberá čoraz silnejšie obrátky a ani zďaleka tie tlaky neskončili. Nebudem opakovať, čo kolegovia hovorili. Dovolte mi, aby som vám teraz v rýchlosti prečítal text vyhlásenia. Prečítam to kvôli precíznosti, na ktorom sme sa dnes na dnešnej konferencii proti globalizmu dohodli, za ktorým si stojíme a ktorý sme všetci spoločne tu stojaci podpísali. Zjednotený za Európu proti globalizmu. Európska únia bola založená ako spolok suverénnych, nezávislých, národných a demokratických štátov, ktoré spolupracujú v snahe o mier a prosperitu občanov. Európska únia sa však v posledných rokoch odklonila od týchto cieľov a mení svoju tvár na politickú silu, ktorá sa snaží potlačiť našu suverenitu, slobody a meniť našu kultúru a životné zvyky. Namiesto služby občanom začali európski lídri hájiť cudzie, globálne a korporátne záujmy. Táto Európska únia nie je Európa. Naši občania nepotrebujú superštát vedený globalistami a federalistami, ktorí tvrdia, že v našich životoch potrebujeme viac Európy. Čo skutočne potrebujeme, je lepšia Európa, kde sú základné práva
európskych občanov chránené a suverenita členských štátov rešpektovaná. Stojíme tu zjednotení a odhodlaní spolupracovať v súlade s tvorbou lepšej budúcnosti pre naše krajiny. Odmietame súčasné smerovanie Európskej únie a progresívno-liberálnej ideológie, ktorá poškodzuje európsku civilizáciu a kultúru. Odmietame tzv. Zelené politiky, ktoré ničia náš priemysel a prosperitu. Odmietame politiku, ktorá hľadá oponentov a nepriateľov namiesto toho, aby hľadala partnerov, rast a možnosti spolupráce. Staviame sa za mier, slobodu, stabilitu a prosperitu. Ponúkame ochranu skutočných európskych záujmov, ochranu našich občanov, priemyslu a kultúry. Voláme po vyváženej a vzájomne prospešnej hospodárskej spolupráci európskych štátov, ktorá prinesie blahobyt a bezpečnosť pre našich občanov. Chceme chrániť našu krásnu prírodu s láskou a starostlivosťou, ale bez poškodzovania nášho hospodárstva a konkurencieschopnosti. Nechceme našu originálnu európsku rozmanitosť meniť na akýsi druh globálnej uniformity. Skutočná rozmanitosť môže byť dosiahnutá len ochranou našich hodnôt, identity, suverénnych národných štátov a tradícií. Keď cestujeme do Flámska, chceme vidieť Flámsko. Keď cestujeme do Poľska, chceme vidieť Poľsko. Keď cestujeme do Nemecka, chceme vidieť Nemecko. A tak ďalej. Preto veríme, že hlas každého národa jednoducho musí byť rešpektovaný. Preto trváme na ochrane našich hraníc a odmietnutí masovej, nelegálnej migrácie, ktorá mení charakter Európy. Ako ľudia, milujúci slobodu, odmietame totalitné a extrémistické ideológie, vrátane zelenej, duhovej a tej globalistickej agendy, ktorá sa snaží o kontrolu našich životov, rodín a štátov. Vrátane, samozrejme, nadvlády globálnych korporácií, novej pandemickej zmluvy WHO, alebo pokusov o elimináciu hotovosti, cenzuru či digitálne sledovanie. Chceme vrátiť a chrániť Európu Európanom a chrániť naše krajiny. Veríme v spoluprácu, sme pripravení brániť skutočné záujmy Európy, Európanov a nie sme v tom sami. V štátoch Európy sú nás milióny, ktoré volajú po zmene, zdravom rozume a obnove skutočných európskych hodnôt. Konzervatívnych, kresťanských, rodinných, vlasteneckých, ktoré boli základom európskej civilizácie a prosperity po stáročia. Pretože toto je naša sila a toto je naša misia, s ktorou musíme uspieť. A my uspejeme. Stojíme tu zjednotení za Európu, zjednotení proti globalizmu. Čas na zmenu práve nastal. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne našim cteným hosťom za návštevu Slovenskej republiky, za to, že prišli, za to, že aj nám vyjadrili podporu a spoločne sme mohli prezentovať stanoviska, za ktorými si všetci stojíme. A chceme týmto našim spoločným vystúpením a posolstvom povzbudiť všetkých občanov, aby sa nebáli, všetkých Európanov, aby nerezignovali a nevzdávali sa. Pretože Európa sa musí zmeniť. Európa je našim domovom a my za ňu budeme bojovať, až kým ju nezachránime, až kým nezvíťazíme. Držme si navzájom palce, prajeme vám všetkým príjemný deň a bojujeme ďalej.